Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim. Ďalší diel série, kde sa učím turecky. Využívam na to stránku Duolingo. Som v kapitole menom akuzatív. Onlar etmiyorlar. Oni jedia ten chlieb. Yemeği. Jedz jedlo. Yemeği. Ye. Písmeno G s mekčením. Neviem, ako sa to má hovoriť tomu písmenu, to musím ešte niekedy zistiť. Sa nachádza medzi dvoma mekými samohláskami, tak sa číta ako J. Jemeği je. Ben yoğurdu yerim. Ja jem jogurt. Ten jogurt. Ben balığı yerim. Ja jem tu rybu. Ben balığı. Tu sa nachádza táto spoluhláska medzi dvoma tvrdými samohláskami, tak predlžuje predchádzajúcu samohlásku. Čiže túto samohlásku. Ako keby dala tomu dĺženie. Jerim. Ben ekmeği yerim. Ja jem chlieb. Ten chlieb. O balığı ve tavuğu yer. On je tú rybu a to kurča. Že je to on, to nám určuje tá čiarka. Ináč by to mohlo byť aj tam tú rybu. Takže on je tú rybu a to kurča. No samozrejme, tu je preklep, ale bolo to iba jedno písmeno, tam mi to uznalo. Čikno. On je tú rybu a to kulča. Teraz to robíme opačným smerom. O. A dám tam aj tú čiarku, aby to bolo jednoznačné. Rybu. Ryba je balík. Ale dochádza tu tej mutácii spoluhláskovej. Takže to bude takto obalí. A kurča, to je tavuk. Opäť mutácia, spoluhlásková mutácia. Koncovka pri akuzatíve a je. Ty ješ jahodu, tú jahodu, ja pijem to víno. Jahoda je čilek, ktorá zmutuje týmto spôsobom. Ješ ja víno. Ďalšia mutácia sa chystá, nebude šarab, ale šarab. A piješ ičer. Nie pijem, ja pijem, takže musíme pridať aj koncovku ičerim. Malo by to byť v poriadku a je to perfektne.